Ale teraz vážne, babi. Je to tá banda z Vasilkova, alebo nie? Neviem. Z jednej škatule vodovodných batérií sa to nedá zistiť. Ale počkáme si na nich. Vyriešime to. Nech už je to ktokoľvek. Vyriešime? Ako? No, tak jednoducho. Nesmú chodiť po našich trasách a hotovo. No dobre, ale ako ich prinútime, aby tadiaľ nechodili? Porozprávame sa s nimi a vysvetlíme im to. Len sa s nimi porozprávate a oni... Oni sa stiahnu? Áno. Aha, a ak nie? Ak odmietnú? Vieš, že nemusia nás posluchnúť. Musia. Čo znamená musia? Veď mi to povedz, baby, tak, aby som tomu rozumela. Ver mi, že zo všetkých tých nervov okolo našej roboty je toto pre mňa to najhoršie. Mm-hmm. Ale zároveň je to pre náš biznis to najdôležitejšie. Mm-hmm. Čo? Takže odstraňovanie konkurencie? Petra, odstraňovanie konkurencie nie je podstatné. Tak čo potom?